Milí televízni diváci, milí poslucháči, vítajte pri sledovaní alebo pri počúvaní relácie s názvom Flashbacky. Toto je Godzone podcast, v ktorom dnes vítam našu hostku, verím, že teda je to gramaticky správne povedané, Kláru Neslušanovú. Klára, vítaj, ahoj. Ahoj, ďakujem. Ďakujeme, že si prišla do podcastu. Klára, na úvod, naši diváci a poslucháči už veľmi dobre vedia, čo ťa čaká. Je tu pre teba pripravená takáto miska otázok, v ktorej, ako si môžeš všimnúť, je celkom dosť otázok. Upgradeli sme ich od posledného podcastu, priatelia. Ja len pripomeniem, že sú to otázky takého rôzneho charakteru, aby sme sa o tom našom hostovi dozvedeli možno aj niečo z takého iného súdka, ako sa budeme potom v podcaste s ním rozprávať. Takže, Klári, ja ťa poprosím, vystiahni si tri za sebou a prečítaj na hlas a odpoveď ako uznáš za vhodné. Je možné, že niektorí sa budú opakovať, pretože také tie, ktoré mňa zaujímavujú, oh, ako si napríklad, že čo bolo v tvojej poslednej SMS-ke, to, to je vždy zaujímavá otázka na hostia. Um, takže takéto sa tam môžu objaviť opakovane, ale <laughs> v každom prípade dávam ti teraz priestor, Klara, ďakujem. Dobre, takže prvá otázka, máš nejaký ranný rituál? OK, výborne. No áno, ja som taký ranný typ, takže mám rada ranné rituály a ráno začínam modlitbou, a, že sa modlím a čítam si písmo a potom e, väčšinou sú pre mňa veľmi dôležité ranejky, takže si dám záležať, že čo si pripravím na ranejky. a teraz keď už deti chodia do školy, do škôlky, tak o ne sa postarám a tak. A pravda, že moja ranná kozmetická rutina, takže to musí byť. Takže to sú moje ranné rituály. O koľko ráno stávaš, keď už teraz sme pri tej Aha, otázke? No, tak, tak skôr. Hej, že uh -huh. Teraz poslane... -30? <laughs> Hej, asi Nie vážne? Áno. Ale niekedy aj skôr sa mi podarí. Takže tak, aby som mal dosť času na tú modlitbu. Wow. Že to je to pre si dlho, že si vlastne ranný človek. Uh -huh. yeah. hej, hej, taký ranný typ. Ideš tým pádom spať večer skôr? Dovolia ti to deti? Áno, jasné, deti mi to dovolia, ale či mi aj manžel to dovolí, on ešte sa veľakrát chce rozprávať a vedia, ja chcem, takže, uh, ale snažím sa ísť späť skôr, že aj večer bývam skôr, znamená, že od také desiatej. Super. Napríklad. Vďaka, vďaka, že si nám odhalila aj takúto vec zo svojho súkromia. Mali sme tu aj tvojho manžela, Áno. ktorého určite viackrát budeme spomínať, takže aj na ňo sa spýtame. Je to Martin Neslušan, pozývame vás pozrieť si aj podcast s ním, ak ste ho náhodou ešte nevideli. Klári, ďalšia otázočka. Keby je za každé povolanie na svete rovnaká mzda, čo by si robil? Rola. Robila. <laughs> Prepač, <laughs> že, oni, sú, oni, sú, možno, že všetky aj v mužskom rode tie otázky. Čo by som robila? Aha, že akože povolanie, keby nezaležalo na peniaze. Áno, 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 mm. že vlastne môžeš robiť čokoľvek. Že či máš niečo, nejaký taký dream job napríklad? Neviem, akože asi... Uh, ja som vyštudovaná učiteľka, a asi, asi by som to robila, ale baví ma aj cestovanie, tak možno niečo s tým, že ak by sa dala spojiť s tým nejaká práca. Takže, takže možno niečo také. Zaujímavé, super. Dobre, a posledná otázka, čo bolo najväčšie dobrodružstvo tvojho života? Wow. <laughs> uh, tak um, zažila som za život veľa dobrodružstiev, ale po, v poslednej dobe, teda minulý rok som bola na Islande. Wow. S mojou kamarátkou Lenkou, tam sme boli na týždeň same a vlastne sme precestovali celý Island. Dve ženy ste sa takto Dve. vybrali same na Island? Ano. Spali sme v aute a, a bolo to super. Že bol to naozaj nádherná krajina. Odporúčam všetkým ísť. Ivo, dúfam, že zvažuješ ísť na Island. Je tam nádherne. A, a bol to naozaj taký... Aj taký veľmi požehnaný čas, že my sme sa aj veľa za to modlili, aby, aby nám tam pán Boh tak hovoril a aby nás tam k sebe ešte viacej tak pritiahol. Wow. A tak... Ale bolo to dobré družstvo, no, že tam niektoré tie časti sú veľakrát také neobývané a tak, že, ale... Bolo to nebezpečné? Tak hovoria, že Island je jedna z najbezpečnejších krajín na svete, takže sme sa nebali, ale keď to niekomu rozprávam, tak sú ľudia takí, že čo, vy, vy ste aké dobro, dobrodružné a my, že bolo to super, stalo to za to, choďte aj vy. Wow, Klári, verím, že o tomto nám prezradíš viac v podcaste. Teším sa na to. Priatelia, práve v tejto chvíli sledujete Gazom podcast, s názvom flashbacky a my s Klárou neslúšanou ideme ďalej. Priatelia, vítajte naspäť v štúdiu flashbackov. Pozerať nás môžete v televízii Noé, počúvať na streamovacích platformách ako Spotify a ďalšie. Takisto nás môžete sledovať na YouTube kanáli s názvom Gadzon Daily, ktorý môžete odoberať a takisto komentovať, z čoho budeme určite veľmi radi. A takisto nás môžete počúvať na Spotify a v rádiu Mária. V každom prípade dnes u nás v štúdiu sedí Klára Neslušanová, ktorú ak by som mohol na úvod trošku prezradiť niečo o nej, povedal by som o nej, že je vyštudovaná učiteľka, momentálne na teda vyštudovala uh, biológiu a geografiu, uh -huh. trafil som sa, uh, pochádza z komunity Eden v Seredi. Um, manželka Martina Neslušana, ktorého sme tu tiež v podcaste mali, uh, mamička dvoch detí a tretie teda na ceste, gratulujeme aj, aj touto cestou, Díkym. priatelia, môžete pogratulovať aj vy v komentároch nášho YouTube kanála, ktorý som spomínal, že môžete komentovať. Uh, Klári, naša taká tradičná otázka na úvod uh, každých flashbackov je, že ako ten host, ktorý k nám príde do štúdia, uh, spoznal pána. Väčšinou sa teda rozprávame s veriacimi ľuďmi, ktorí s Bohom čo to zažili. A nás zaujíma na úvod aj taký ten tvoj príbeh. Tak povedz nám, že aký, aký bol. Tak uh, ja pochádzam z takej tradičnej rodiny veriacej a moji uh, rodičia sú takí naozaj, že hlboko veriaci a že, že odozdali mi vieru v podstate mi odozdávali už od malička a viedli ma aj k takým takým hodnotám, ktoré, ktoré mám aj doteraz, za čo som im veľmi vďačná. A myslím, že mi dali naozaj taký, taký dobrý základ, na ktorom môžem stávať aj teraz v našom manželstve. No ale teda, ako to už býva, <laughs> prišla puberta a napriek tomu, že som naozaj z takéto dobrej rodiny, tak som chcela poskúšať čo svet ponúka a tak máte tak trochu stiahol svet, že som si tak nejak, neviem, chodila na párty a s tým spojené veci, nejaký alkohol, cigarety a tak. A hlavne v čom bol o, taký môj problém, boli vzťahy s mužmi, že mala som ich tak viacej a, a hlavne hľadala som tam takú identitu alebo také potvrdenie, že že som nevedela, kým som a v tých vzťahoch som toho nejak tak hľadala. No takže to bolo také náročnejšie obdobie v mojom živote. No ale pán Boh mal so mnou iný plán, za čo som mu veľmi vďačná. A o, vlastne to bolo na strednej škole. A tam začalo vznikať také spoločenstvo, ktoré založila ináč Mariškovierová. Pozdravujem. A ona vlastne bola moja učiteľka nemčiny a ona založila toto spoločenstvo a pozvala ma do neho, že či tam nechcem chodiť. Pretože videla, že žijem teda niečo iné a chcela mi ponúknuť viacej. No a tak som začala chodiť do tohoto spoločenstva. A videla som, že tí ľudia, že čo tam sú, tak žijú úplne niečo iné a že sú oveľa viacej náplnení z toho, čo prežívajú tam, ako ja na nejaké párty. Takže ma to veľmi tak oslovilo a vlastne v tom spoločenstve som zažila prvýkrát taký boží dotyk a, a pán Boh tak začal meniť môj život. Takže to bol jeden taký kľúčový, kľúčový bod v mojom živote pri tomto obrátení. No ale stále nejak som tak uh, v týchto vzťahoch tak uh, tápala, že ešte to nebolo úplne ok. No a vlastne druhé, druhé také obrátenie prišlo, keď som išla na kurz Fathers Heart, Otcovo srdce. A tam som vlastne spoznala, o, že Boh je dobrý otec. Že to nie je len nejaký sudca, ale že naozaj mu, na mne záleží na tom, čo prežívam čo cítim a, a na mne samej. A to bol pre mňa naozaj taký, taký kľúčový bod, keď som si povedala, že, že proste takýto chcem mať s ním vzťah, že, že nie len niečo, že pomodlím sa a to je všetko, ale že ako s otcom. No a veľmi krátko na to som ešte začala chodiť aj na líderskú animátorskú školu, No a tam som stretla vlastne veľmi veľa ľudí, ktorí som videla, že žijú tú vieru úplne, že naplno. A, a znovu tam bola taká tá túžba, že wow, že toto by som chcela. A špeciálny bol taký jeden víkend, keď nám prišli svedčiť manželia Lipovský a hovorili vlastne svedstvo svojho života. A Marian hovoril vlastne o jednom takom momente, keď Bohu povedal vetu, že že, že Pane, že chcem ísť za Tebou, aký by ma to stalo čokoľvek. No a to bolo veľmi pre mňa také silné a som vlastne večer, večer na chvála vtedy to tiež tak vyznala Bohu, že proste ja chcem ísť za Tebou, aký by ma to stalo čokoľvek. No a pán Boh to zobral vážne a vtedy úplne sa začali meniť veci v mojom živote, že, že boli uzdravené aj tieto vzťahy, aj, aj proste naozaj, že všetko a že, a že naozaj tak úplne znovu sa rozhorel oheň v mojom srdci a, a, a dala som Bohu všetko, naozaj že každú oblasť. A to vlastne sa deje aj doteraz, že sa tak snažím fungovať, že, že dávať mu všetko a, a prežívať s ním každého života, takže tak. nám, Klári, zaujímavá ešte určite niekde v takomto bode svojho života, od toho obratenia si stretla aj Martina, ktorého sme tu mali v podcaste, si jeho manželka spolu slúžite aj u vás doma v Seredi, ale aj na mnohých ďalších miestach. Keď som robil taký research trošku na internete, tak som našiel mnoho podcastov s tebou, rôznych povzbudení na, na rôzne témy. Ako ste sa dvaja vlastne stretli a dali dokopy? My sme sa vlastne stretli na tej líderskej animatorskej škole, mm. takže tam to bolo, ale bolo to vlastne až potom, ako, ako som dala Bohu všetko, že, že to naozaj súvislo aj potom mm. s touto oblasťou, že, že Martin vtedy... Uh, tak, ho, tak, išiel úplne za pánom, že, že jeho uh, moto, nie moto, je to vers písma, bolo, že hľadajte neskôr Bože kráľstvo a všetko ostatné vám bude pridané a, a ja som vlastne to potom prijala tiež za svoje a ja, že takto sa snažíme žiť a fungovať. Vy ste vlastne, dalo by sa povedať, Martin, keď tu bol, tak hovoril o o tom, že je v podstate služobník na plný úvezok, to znamená, že nemá nejaký regulérny job, nejakú výplatu každý mesiac. To znamená, že žije, žijete v podstate z darov, alebo z toho, čo pán voľni dá možnosť nejaké podpory zo spoločenstva. Um, museli ste vo svojom vzťahu alebo vo svojom manželstve prísť do toho bodu rozhodnúť sa pre toto? Alebo ako to prišlo? Mm. Myslím, že to bolo ešte predtým, ako, ako sme sa stali manželmi, že už keď vlastne sme spolu chodili a boli zasnúbení, tak ó, som videla, ako Martin funguje, že on naozaj bol takto rozhodnutý fungovať od začiatku že slúžiť pre pána a nebolo to vždy ľahké, ale ja som vedela, že proste nejak som to tak prežila v srdci, že, že chcem stať v tom za ním, že proste že nechcem sa bať o peniaze alebo o to, že čo budeme jesť alebo čo si oblečieme, ako je napísané v písme. Takže uh, tak proste som nejak tak vo viere <laughs> išla do toho, ale, ale hej, že, že veľakrát... Uh, je to naozaj o tom, že, že musíme dôverovať pánovi, že sa, že sa postará aj, aj o tieto veci, keď mu dáme svoj život, keď mu vydáme naozaj všetko. A že, a že nás učí tej dôvere. A ono niekedy to tak akože pekne znie, že super, že veď vy dostávate samé peniaze, alebo neviem čo, ale že veľakrát sme boli v takej situácii, že som videla, ako keby pán Boh tak, tak znova chcel preskúmať naše srdce, že, že či mu dôverujeme, že či už už sme si na to príliš nezvykli, hej, že a boli proste nejaký mesiac, si pamätám, jeden taký moment, že sme mali zaplatiť nejaký šek a na bolo, že nula. A, a ja som tak hovorila, že pane, tak ako to zaplatíme, že to už bolo nejak, takže za pár dní sme to mali zaplatiť. A, a to bol presne znova ten moment, keď som mu tak potrebovala vyznať a povedať, že hej, že dôverujem ti, že, že ty to nejak vymyslíš, že sa proste o to postaráš. A asi na druhý deň proste prišli peniaze a že bola to presne taká suma, ktorú sme potrebovali na to, aby, aby sme to zaplatili. Takže znovu sa tak priznal k tomu, že, že je pri nás, že sa stará. A a to sa deje vlastne neustále, hej, že, že, proste aj, neviem, teraz bol september, kto má deti, to pozná, že september je náročne, náročný mesiac na financie. A, a tiež sme tak rozmýšľali, že no neviem, že ako sa nám to podarí, že utiahnuť a tak. Ale pán Boh úplne sa proste k tomu priznal, že sme dostali presne toľko, koľko sme hmm. potrebovali, proste ešte navyše, že, takže sme boli veľmi vďační. No a niekedy máme aj také vtipné situácie, <laughs> že, že sa pán Boh stará, stará aj o také úplne, že ako keby detaily, hej, že, že raz sa nám stalo že sa nám pokazilo spätné zrkadielko na aute a vlastne bol, ne, nedalo sa akože nastavovať vôbec, čiže nefungovalo. No a nemali sme peniaze na to, aby sme opravili to zrkadielko a tak sme, a tak sme sa tak molili, pane, že čo, ty to nejak vymyslí, že, proste, že chceli by sme to opraviť, to som bola tiež nejak tehotná, Martino sa bál, že keď šoferujem, že aby som proste videla a tak. No a boli sme doma, a zrazu len nám niekto klope na dvere. A tak uh, sme... Že nikoho nečakáme, že čo, tak sme otvorili dvere, no a bola tam jedna pani a ona hovorila, prepačte mi, prosím vás, prepačte mi, že ja som vám odrazila spätné zrkadielko na aute, že odpustite mi, nech sa, že ja vám zaplatím celú opravu. A my... Amen. A my sme hovorili, že ďakujeme vám pekne. Nie, nemáme sa vôbec. Takže, hej, že niekedy pán Boh to robí úplne tak vtipne. Wow. Že... Aj tak to sa stará. To je krásne, prepáč, ja úplne vyvedlo zmeri, ale v tom dobrom slova zmysle. Klári, povedz mi, že... Um... Ja by som teda akože si dovolil povedať, že v podstate slúžite celá rodina, či už keď Martin niekde slúži a tak, a, a, ale v jeho prípade si to tak vieme predstaviť, že čo to znamená, že či už ide niekam hovoriť možno nejaké svedectvo, slúžiť nejakým slovom alebo chválami niekam do nejakého iného spoločenstva, a, alebo robiť nejakú víkendovku alebo čokoľvek, že, že myslím si, že v tomto nám je to celkom jasné, že v čom môže spočívať tá služba. A, v čom spočíva tvoja služba, alebo ako to ty vnímaš, možno obzvlášť, že si jeho manželka, žena na materskej, že ako to celé vnímaš, že keď on je že tak služme v podstate nejak, že celá rodina, alebo aj teraz si tu v podstate mm -hmm. chodíš na nejaké výjazdy aj ty, alebo že ako, ako to prakticky vyzerá u vás? Mm, tak začal by som asi tým, že ako vnímam ja tu jeho službu, že, že naozaj nás vždy tak strežovci k tomu viedli, že proste, že... Martin, keď je preč a slúži on, že slúžime celá rodina. Aj, aj deťom to tak vysvetlujeme, že, že, nie, že tatinko je preč alebo čo, ale vysvetlujeme, že slúži, že, že, proste, že, dávame my to najlepšie, čo máme, aby, aby druhý ľudia, aby druhým ľuďom bolo poslúžené. A snažím sa mať taký postoj, že naozaj toho, že to moje miesto možno v tom čase je doma s deťmi, ale že aj to je služba. A veľakrát som aj s tým bojovala, že som bola taká nejaká nahnevaná alebo čo, že, že už to bolo pre mňa náročné, že byť sama alebo tak, ale pán Moh veľmi tiež v tom... Mm, mi tak premenial srdce a ukazoval mi, že, že aj to je služba, že to, že uspávam deti, alebo že to, že mu navarím a že neviem čo, sa starám o domácnosť, že takisto, že a má to rovnakú cenu, rovnakú váhu proste v jeho kráľovstve. Takže, takže tak takýto sa snaží mať postoj naozaj, keď, keď ide on. Ale musím povedať, že Martin je naozaj v tomto skvelý manžel, že on veľmi podporuje aj mňa a chce, aby som aj ja slúžila, takže ma takto vysiela a posiela a v poslednej dobe je to až také, že ľudia sa pýtajú, že a kde je Martin, že všade len teba vidíme. Akože nie, že som mala nejak veľa tej služby, ale... Ale hej, že, že vidím, že on stojí za mnou tiež takisto a že, že proste chce, aby, aby som mohla aj ja slúžiť, že vidí to, čo mne pán moh dáva tiež a, a ne, chce, aby som to nemala len pre seba, ale, ale delila sa s tým. Koniec koncov, my sme sa bavili pred podcastom, že teraz je v podstate Maťo doma s deťmi. Áno, <laughs> je <laughs> to tak, takže áno. <laughs> Klára, vieme o tebe, že... Konec koncov aj v našom spoločenstve, z vášho spoločenstva ste nám boli slúžiť v oblasti duchovných dárov. Um, kedy sme sa aj my chceli posunúť v tomto ďalej. A vieme o tebe, že slúžiš aj takou službou slova, proroctva, dalo by sa povedať. A možno nás teraz pozerá aj niekto, kto sa s tým ešte možno nestretol. A keď sa povie proroctvo, tak nás možno napadne také, že vízia nejakej budúcnosti alebo typovanie nejaké športky. A alebo to môže byť proste čokoľvek iné, čo si pod tým niekto predstaví, nejaké zjavenia a podobne. A mňa by zaujímalo, že, že Keďže sa pohybuješ v tejto oblasti a Božie Slovo konec koncov hovorí, že všetci máme prorokovať ako kresťania, tak čo to v podstate z toho nášho kresťanského pohľadu znamená? Tak ó, áno, je to napísané v Božom Slove, že, že, že začala by som možno z takého konca, že každý z nás je Božím synom a Božou dcerou. A je napísané, že moje Oce počujú môj hlas. Mm. Takže každý z nás počuje Boží hlas. A to je vlastne základ aj pre každé prorodstvo. To, že počujeme Boží hlas a, a na tom staviame. A že veľakrát to začína tak, že, že počujeme ten Boží hlas možno pre seba. Že v modlitbe, keď potrebujeme počuť... Myslím si, že je veľmi dôležité si aj pýtať v modlitbe, že to, ako nás pán mohol vidieť. A aby nám, to, aby nám to hovoril. A, a potom, ak sa rozvinie aj tento dar, že ak túžime po ňom, že veľakrát je to o tom, že stačí, že túžiš potom, aby, aby tento dar si dostal, tak Duch Svety dáva naozaj, že v radosti a v plnosti a, a potom môžeš týmto darom slúžiť aj druhým ľuďom. A ako to možno vyzerá v praxi, tak je to to, že snažíme sa ľuďom sprostredkovať taký Boží pohľad na nich samých. To, ako ich Pamoh vidí, alebo, alebo čo má pre nich pripravené. Alebo možno veľakrát ľudia sú v takom období, že, že nevedia, že kam ďalej, alebo sa pýtajú, že čo. A pán Boh im do toho chce hovoriť. A že aj o tom je prorodstvo, že, že im pán Boh tak ako keby rozjasní ten pohľad, že, že im ukáže, ako on to vidí celé. Takže... Či prakticky si sa za niekoho modlíš a uh -huh. povieš mu to, čo ti nápadne možno, alebo nejaký úryvok z Božieho slova, alebo tak nejak prakticky si to môžeme predstaviť. Hej, prakticky asi to vyzerá tak, že naozaj, alebo môžem povedať, že ako som ja s tým začala, že, že pre... začala som presne tak, ako som hovorila, že v osobnej modlitbe som hmm. si pýtala, čo proste pán Boh hovorí mne. A potom som čítala jednu knihu čona bolca a on hovoril vlastne, že, že on tiež začal veľmi tak jednoducho, že bol niekde na nejakom stretnutí a proste si len pýtal, že čo pán Boh chce povedať nejakému človeku no a povedal mu to a tak ďalej. No a ja som si povedala, že wow, že, že proste to chcem aj ja, že, že proste že tužím slúžiť druhým ľuďom, že, že tak ako ja sama to zažívam, že pán Boh je proste dobrý, dobrý otec a že nám hovorí. No a tak som si proste povedala, mávali sme také chváli, no a tak na tých chválach som si tak modlila a som uh, si tak povedala, že dobre, tak Pani Ježiš, čo chceš povedať tomuto človeku? No a uh, zatvorila som oči, modlila sa a niekedy presne mi prišiel, prišiel nejaký verš z písma alebo som mala nejaký obraz a o, to som povedala tomu človeku a veľakrát to bolo naozaj také, že som musela vychádzať zo svojej zóny komfortu, že ísť za nejakým človekom a niekedy mi tie obrazy prišli veľmi <laughs> smiešné, alebo že mne to nedávalo žiaden zmysel ale keď som to povedala tomu človeku, tak Čím častejšie som to ako keby praktizovala, tak tým potom stále viac som mala tú pozitívnu spätnú väzbu, že to proste naozaj sedelo. A tak som sa vlastne naučila rozlišovať, že, že čo je duch svety a čo nie, že čo boli moje myšlienky a čo boli myšlienky od ducha svetého. A myslím si, že je to práve o tomto, že duch svetý má veľmi rád poslušnosť, že ideme v tej poslušnosti, že proste on nám niečo povie a aj keď nám sa to môže zdať ako hlúposť, tak tomu človeku to môže zmeniť život že proste a keď do toho vstupujeme, tak on, on sa k tomu priznáva. Takže... Pamätáš si na nejaký možno taký konkrétny feedback, ktorý si k nejakej takéto modlitbe niekedy dostala od niekoho? Uh, Hej, no tak... Či to sa vlastne až tak nehovorí úplne? <laughs> Keď je to pre, teda pre nejakého človeka, tak sa to akože asi nevynáša na verejnosť. Hej, hey, myslím, že sú to veľakrát také naozaj, že veci. osobné veci, uh -huh, ktoré... Rozumiem, ja uh, asi neviem nejaké konkrétne ve uh, príklady hovoriť, ale... Ale... Mal som niekedy napríklad také, že vtipné, že som si myslela, že to je strašná hlúposť, že neviem, proste jaké slovo, že ovečka a ja, že tak to je trapné proste, že ovečka a že ten človek prežíval nejaké také ťažké obdobie. No a ja som si povedala, že dobre, že pani šu, že idem naozaj z tej poslušnosti a že... Ale som riadno, tak vnímala som pre teba slovo, že ovečka. No a ten človek bol z toho veľmi dotknutý, pretože hovoril, že v poslednej dobe, že naozaj veľakrát mu ide tá pieseň, som tvojou ovečkou, tak, a potom ešte nejaké ďalšie veci. A že som si hovorila, že dobre, že tak ďakujem ti, Pane Ježišu, že, <laughs> že, že, že toto je také. Alebo niekedy, niekedy pán Boh uh, nám dáva uh, také slova poznania práve preto, aby bola pozvihnutá viera toho druhého človeka. A že, a že, pamätám si, že raz som napríklad tak išla, že... Uh, som niečo také vnímala, že ten chalan je motorkár. Hej? A, a, tak som išla za ním, že no to je ale dosť veľký risk. A tak som išla za ním a povedala som mu, že, že pán mi hovoril, že, teda, že máš rád motorky, že si motorkár. A on úplne tak na mňa podrel, že to odkiaľ si vedela. A po sa pozeral na seba, že čo má na sebe motorkárske. ale zdvihla sa mu vlastne tá viera a mohla som mu potom odovzdať aj, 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 to ďalšie slovo, ktoré, ktoré mu pán mu chcel povedať. A myslím si, že, že to prinieslo ovoci. Alebo raz sa mi stalo, to bolo u vás na spoločenstve, že som mala taký... Uh, taký obráz, že som videla, že uh, ten človek, že si vyberá auto, že si, a ktoré si chce kúpiť. A ja som to začala hovoriť, tento obráz, a ten človek úplne tak na mňa pozera a ja, že čo sa stalo, čo sa stalo. A on, že teraz pred chvíľou som si vyberal auto, ktoré si chcem kúpiť. A potom som hovorila, že nejaké športové auto a on, že bolo to športové auto, ako si to vedela. A, a ale to, nehovorím to akože preto, že sa tu nejak chcem chváliť, ale že, že naozaj, že pán Boh chce aj takto hovoriť. Že proste naozaj, aby, aby ten človek vedel, že je videný. Že proste pán Boh ho vidí a že mu na ňom záleží a že, že vie o všetkom. Že ja som to nemala ako vedieť, že on si vyberal nejaké auto pred chvíľou, ale v ňom to naozaj spôsobilo ten pocit, že, že pán Boh ho mne vie a že niečo mi chce aj povedať, odozdať. Takže... No, aj takéto veci sa dejú. Ďakujeme veľmi pekne, Klári, za vzdelanie. My sme túto tému len načali, ja by som povedal, že ešte len začali, ale v tejto chvíli sme už vyčerpali náš čas pre televíziu, no Takže sa priatelia s vami v televízii budeme musieť rozlúčiť, ale chceme vám povedať aj dobrú správu. A tá dobrá správa je, že v tomto rozhovore ešte budeme pokračovať na Spotify, ďalších streamovacích platformách, na YouTubeovom kanále Gazon Daily, takže všetkých z vás pozývame dopozerať tento rozhovor s Klárou Neslušanovou. Prajme vám všetkým veľa, veľa požehnania. Klári, s sa teda lúčime. Aj s vami, milí televízni diváci, a ja pozývame vás ďalej do rozhovor rozhovoru tam, kde sme spomenuli. Majte sa krásne. Čaute. Ahojte. Chlári, my ideme úplne plynule na YouTube v tejto chvíli, tak ako je to zvykom u nás vo flashbackoch a vyčerpali sme náš čas pre televíziu Noé. Veríme, že niektorí z vás, ktorí nás pozerali aj v telke, sa v tejto chvíli pripojili k nám. Ja len pripomeniem, že nás môžete odoberať. To znamená, že môžete kliknúť na tlačítko Odber na našom YouTube kanále, ak nás počúvate na Spotify. Tam neviem úplne, že či sa to dá nejako odoberať alebo followovať. A Michal tiež nevie, takže neviem, <súdňujem> <súdňujem> necháme na vás, ak viete, ak sú tu nejakí väčší odborníci na Spotify alebo znalci, prosím vás, napíšte nám do komentárov, poučte nás, pozrite sa, mi, nevieme všetko ani zďaleka. <súdňujem> Takže radi budeme, keď nám vy poradíte a poviete. Klári, bavíme sa teda o službe prorodstva konkrétne, pretože to je niečo, v čom sa ty pohybuješ v rámci spoločenstva, v rámci vašej služby. Je však kopec ďalších duchovných darov, spomenula si, ani sme nespomenuli, že dary jazykov, ale hovorila si ešte o dary poznania a tak ďalej. A tieto veci, sú niečím, o čom nám Božie slovo hovorí, že máme po nich túžiť, máme ich používať, aby sa budovala církev a tak ďalej. Ako by si možno aj z takých svojej skúsenosti, ako ty si začala, alebo naskočila na túto cestu s Duchom Svetým, ako môžeme my, bežní kresťania, do toho, do toho nejakým spôsobom vstúpiť? Ja si myslím, že je to naozaj veľakrát o tom, že chceme. Že chceme, že chceme do toho vstupovať, že, že niekedy sme takí pohodlní, že sa nám nechce, ale keď máme tú túžbu, tak Duch Svetý na to odpovedá. A aj akurát minulý víkend sme boli na stretnutí prorokov a Miško Kevický tam nám vysvetloval vlastne, že, že ten preklad v Korintianom, že, že Duch Svetý že rozdeluje dary, mm. Uh, nie je v slončine úplne správny, pretože nie je to, že to rozdeluje, že Ivo, tak ty budeš mať dar jazykov a už žiadený nedostaneš, no. hej, tuto niekto ďalší dostane dar prorodstva a tak ďalej, ale že, že Duch svety, ako keby je, že, um, že ich rozdáva, že akože, hej, že, že keď potrebuješ takýto dar, tak on ti ho dá. A že vlastne každý z nás proste naozaj má k dispozícii tieto dary, keď o nich prosí, keď po nich túži a že ich o, môže dostať. A myslím si, že môže byť o, taká situácia, že, že niekto, o, niekto je možno ako keby obdarovanejší v nejakej oblasti, ale že tieto dary sú naozaj, že úplne pre každého. Takže to je naozaj o, o tej poslušnosti a o tom, že sa učím do toho vstupovať a že, a že chcem. Takže, tak. Dá sa v tom nejako navigovať, že nechcem povedať, že ako to robiť správne, ale či sú nejaké akože dané pravidlá, uh, ako, ako, ako sa v tom celom hýbať. Ja si len spomeniem uh, na svojich rodičov. Uh, a takéto začínajúce charizmatické hnutie, že tam sa prorokovali všelijaké veci aj do budúcnosti, aj do vzťahov, toto bude tvoja žena, toľko to budeš mať deti a, a podobné veci. A potom z toho vznikli aj všelijaké také, akože že mnoho ľudí odišlo, alebo také nedorozumenia, nepochopenia, možno taký strach potom všeobecne mm -hmm. z tých duchovných darov, že ľudia boli nie, takí, že sa toho stránili a potom sa začali možno rozdielovať, že toto sú tí, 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 tí charizmatici to to, a, a tak ďalej. že. že ako, ako sa v tom celom možno nejako navigovať? Alebo ako uh -huh. máš tých skúseností? Tak ja si myslím, že áno, že veľakrát oh, to bolo ne uchopené tak nesprávne. A boli nejakí ľudia možno označení za nejakých falošných prorokov, alebo tak. Ale v oh, písme to je jasne napísané, že proroctvo má byť na budovanie, pozbudenie a potešenie. Uh -huh. Takže každé proroctvo by malo byť postavené na tomto. A takisto... Oh, by nemalo byť v nesúlade s Bibliou. Hej. Čiže každé proroctvo by malo vychádzať naozaj z, tom, z toho, čo je napísané vo Svetom písme. A že žiadne domy, domyslené nejaké iné veci. A potom hej sú aj pravidlá, taká tzv. etiketa proroka, to, ktorú Pali Strežo vyučuje, ale myslím si, že aj mnohí ďalší iní proroci, že sa neprorokuje do vzťahov, že určite nemôžem nikomu zaprorokovať, že toto bude tvoj muž alebo tvoja žena a aj, aj my sme veľmi v tom také takí opatrení, lebo veľakrát ľudia to chcú vedieť, že čo, čo proste mám robiť, že mám ísť do tohto vzťahu, nemám a že myslím si, že Pán Boh uh, chce tebe hovoriť osobne do toho a nie niekomu druhému, kto ti to prikáže, pretože potom je to veľmi zväzujúce a neprineslo to, myslím si, že skoro nikdy dobre ovoci. Takže do vzťahov sa neprorokuje, potom takisto deti sa neprorokujú, aj keď veľakrát ľudia majú takú túžbu, hlavne takí, ktorí možno deti nemôžu mať alebo dlho nemajú, tak chcú vedieť, hej, že či bude mať dieťa a preto, preto je toto je taká oblasť, do ktorej by sa nemalo prorokovať. A potom tiež dátumy to je také. A je to kvôli tomu tiež, že, že, potom ľudia bývajú takí zafixovaní, že dobre, že tak dovtedy sa to stane, lebo pán Boh to povedal. A zabudajú na celý ten proces predtým, že ktorý pán Boh chce s nimi spraviť a sú len zafixovaní na nejaký dátum. Ale niekedy možno pán Boh od nich chce, aby dovtedy niečo urobili, alebo tak, alebo sami sa učili vstupovať do niečoho. Takže dátumy, vzťahy a deti sú veci, ktoré sa určite neprorokujú. Dostala si niekedy ty možno nejaké také prorodstvo, alebo vyslovil niekto na tebo niečo v modlitbe, čo si potom videla, že prinieslo nejaké ovocie do tvojho života? Hej, aj je to také čerstvé, čo vlastne sa dial posledný rok a bolo to prvostvo, ktoré som dostala od inej ženy a znelo, že to, čo ti bolo vzaté, že ti bude dvakrát nahradené. A bolo to vlastne v období, keď veľmi čerstvo sme prišli o bábetko, že som potratila a keď som počula, a ona, tá žena vôbec netušila, že som mal nejaký potrát alebo niečo také. A ja som naozaj to bolo veľmi pre mňa silné. No a a vlastne zobral som to tak za svoje že dobre, že Pán Boh mi toto prislúbil no a vlastne teraz som tehotná už v 9. mesiaci a vidím, že Pán Boh je verný, hej, a a to prosvo bolo pre mňa veľmi dôležité v tom, že toto tehotenstvo bolo také náročnejšie, že som mala mnohé také problémy a ťažkosti, že som na začiatku veľmi krvácala a sme mysleli, že, že to bábätko nezvládne. Mal som potom také, taký obrovský hematom, ktorý bol väčší ako bábätko, takže zase tam bol hroziaci potrat. Ale pán, to, čo sa dialo v tom období, bolo to, že pámo mi stále hovoril, že Klára, že, ale ja som ti niečo prislúbil, že, že ja som ti dal svoje prislúbenie a že môžeš na ňom stať. A takže to bolo naozaj procu, ktoré bolo veľmi kľúčové v poslednom období môjho života, že, že som si to pripomínala, že proste pámo mi toto povedal a to je pravda. Že nie sú pravda Uh, nie, že to, čo sa deje okolo mňa že na to nemusím pozerať ale že, že, m že pravda je to, čo hovorí on že on je nad všetkými nejakými ťažkosťami komplikáciami a vidím, že je verný no, že naše babetko sa už verím, že čo chvíľa narodí a, a bude v poriadku Takže tak, amen, pámohe, dobrý. Ďakujeme, pekne. Ďakujeme, že si prišla, napriek tomu, že si v požehnanú staviu, v vyššom štádiu, teda aj tu do podcastu, že ťa Maťko pustil, že si merala tú cestu. Uh, Kláry, keď tu bol Martin, tak spomínal také obdobie svojho vyhorenia v službe a možno sa ešte trošku vrátim k tej téme uh, tej rodiny a, a služby. Ako si to ty prežívala, uh, to obdobie? spolu s ním. On to tu spomínal v podcaste, ja by som len na to chcel nadviazať, lebo vlastne je to také vzácne, že mali sme tu jeho, teraz tu máme teba, také dva rôzne pohľady na jednu vec a tí z vás, ktorí nás počúvajú a pozerajú pravidelne, tak verím, že to môže byť pre vás takým obohatením, niečím, čo vás môže inšpirovať takisto. Povedz nám, kráľ, že ako si to ty zo svojho pohľadu videla celé. Hm. Tak bolo to jedno z takých náročnejších období v našom manželstve, ale... Oh, som za to aj vďačná, že, že nás pán Boh celým tým previedol a myslím si, že sme mali veľmi takú milosť v tom celom, že, že to vyhorenie veľakrát je také, že, že ovplyvne ako keby každú oblasť proste života človeka a že, že ako keby každá oblasť nejak tak stráda. No ale paradoxom bolo to, že naše manželstvo vtedy naopak sa veľmi prehlbovalo a rástlo a takže hovorím, že preto hovorím, že to bola taká milosť, lebo vlastne to sa dialo aj počas korony. No a my sme zrazu mali oveľa viacej času na seba a byť doma. No a vlastne začali sme oveľa viacej chodiť na turistiku. A na tej turistike, no musíš, čo budeš robiť? No chodíš a rozprávaš sa. <laughs> Takže sme sa veľmi veľa rozprávali. No a myslím si, že, že to bola tá milosť, že, proste, že napriek tomu, že Martin prechádzal tým vyhorením, tak ja som vedela, že, že čo prežíva, ako sa má, pretože sme veľmi veľa takého kvalitného času spolu trávili, že sme sa veľa rozprávali, že som videla, že ako sa v tom celom cíti a čo prežíva a že tým pádom som tomu rozumela, že som nemala taký ten uh, pocit toho, že neviem, čo sa deje, alebo že, že sa hnevám, že proste, že prečo uh, sa dostal do takéhoto stavu a že, že to bolo naozaj také, že, že som videla do jeho vnútra, že dal, dal mi nahliadnúť do jeho srdca a tým pádom som tomu rozumela. A, a, a modlila som sa veľa za neho, že modlila som sa za to, aby aby mu pán v tom pomohol, lebo ja som nevedela, že ako bola som, že nemám čo urobiť, pane, že mám prázdne ruky, že proste potrebujem, aby ty si sa v tom oslavil a že, a že on to robil, že, hej, že pomaly naozaj tak uzdraval to jeho srdce a, a, pomohol, mu, pomohol mu z toho vyhorenia sa dostať. Nastali potom nejaké zmeny, ktoré ste na základe možno aj tejto skúsenosti potom aplikovali v rámci rodiny, výchovy detí, služby alebo čohokoľvek? Mm. Myslím si, že, že Martin tak sám na to prišiel, že ktoré sú také veci, že si musí strážiť, aby znovu do toho nespadalo, do toho vyhorenia a tak. A že si naozaj stráži taký čas, aby, aby boli tie oblasti v jeho živote také vyvážené. A vidím, že sa snaží oveľa viac času tráviť s nami, s deťmi, že, že z toho sa teší a robí veci, ktoré ho bavia, aby aby proste znovu nejak neupadol len do toho, že nejaký výkon a tak ďalej. Že... A, a hlavne, aby aj také vzťahy mal v poriadku. A, a vidím, že si tak aj viacej chráni srdce. Takže to si myslím, že sa zmenilo. Klari, ty si spomenula viacero ľudí dneska v rámci rozhovoru, či už to bol Palo Strežo, či už to bola Mariško Vierová. Všetkých týchto ľudí sme mali v podcaste, takže ak si s nimi chcete pozrieť rozhovory, môžete. Tak ja len spomeniem ďalšieho hostia, ktorého sme tu mali a s ktorým sme sa bavili aj o Martinovi, aj o tebe vlastne a o vašej rodine, čiže úplne sa to krásne spája a to je Mirka Čulagová, ktorá prosím pekne robí na záchranke v Seredi. Áno. Aj s ňou si môžete pozrieť dokonca podcast, priatelia. To je zaujímavá náhodička, inak, že z tohto okolia Seredia. Teda takže akože ľudí, ktorí sú s vami nejakým spôsobom konektnutí. Sme sa tu v poslednom čase teda naozaj rozprávali. Ona hovorila, že bola pri, Martinu, pri Martinovi, keď ho vlastne seklo. Áno. <laughs> Čiže to len akože čisto na odáčenie. Priatelia, to... <laughs> Áno, ja Čo... som veľmi dúfala, že budem mať akorát do nás službu a, a naozaj sa to tak stalo. Hej, to že... je super, že vlastne máte na záchranke niekoho takého, Áno. že aj akože veriaceho človeka, na ktorého sa môžete spolahnuť. My hej. tu máme tiež inak, akože vo zvolenie, teda Áno. v rámci sliača slúži môj švagor Daniel Launer, s ktorým tiež, by the way, nájdete podcast. <laughs> akože túto, ja tu celú rodinu som samozrejme obehal hneď, keď sme mali nahrávať podcasty. Čiže tiež um, slúži a je pravdepodobné, že keď si tu za záchranku, tak je jednou z tých posádek, ktorá teda príde, čo je teda príjemné. Nemalo to ako keby <laughs> prídeš nič viac ako toto, čo sme povedali. Ale Mirka, ďakujeme ti za pomoc. <laughs> a záchranu <za> Martina. <laughs> Presne tak, ďakujeme Mirka Čulegová, podcast s ňou nájdete samozrejme na tomto YouTube, Danulalner takisto, um, Paus tiež a Mariš Verová. No a teraz sme uzavreli kruh vlastne s Klárou Neslužanou. <laughs> Máme už všetkých v kope. Všetkých Pokémonov. <laughs> Prepač <páču. laughs> to. Musíte uznať, že to je vtipné, no, hej? <laughs> Klári, ešte pred podcastikom. <laughs> <laughs> Puste priatelia. Hej, kľudne vyjadrite svoj názor v komentároch. Hej. Nemáme s tým žiadny problém. Budeme radi, keď nám napíšete, čo sa vám páčilo, čo vás inšpirovalo. Naopak, čo bolo príliš opovážlivé z našej strany povedať v rámci dnešného podcastu. Klari, rozprávame sa o Islande. Krásna krajina. Ty si tam začala dobrodružstvo vlastne so svojou kamarátkou Lenkou, E, manželia vás teda pustili, e, samé ženy, na takýto dobrodružný trip. E, povedz nám, akože... Nebali ste sa, veď predsa akože samé vydať sa takto do neznáma. E, pustili vás vôbec akože? Manželia, nemali s tým žiadny problém? Tak ja hovorím, že Martin, on je skvelý manžel, takže on hneď bol za... Ja som vlastne dostala ako darček na 30 že také, o, vlastne, takú finančnú podporu hejžne, na to, aby som mohla ísť. No ale celé to vzniklo tak, že Lenka mi len napísala, že počuli, sú vlastné letenky na Islandu, nejdeme. A ja, že dobre, tak sme išli. No a, a neviem, nebáli sme sa, že naozaj tam nejak sme si naplánovali, že, že, kam asi, čo chceme asi vidieť, že kam chceme ísť. No a tak sme proste nasadli do auta, tam sme si požičali auto, no a týždeň strávili okolo celého Islandu, vlastne prešli sme celý Island a špeciálne sme tak akože viac dní strávili na Westfjordoch, ktoré sú také možno menej známe, menej turistov tam je, ale tam bolo úplne že najkrajšie, že to naozaj bolo nádherné miesta, kde Uh, kde je len človek podľa mňa tak uh, tak sa teší a, a proste žasne nad tým Božím stvorenstvom, že, že keď vidíš ako akú nádhernú krajinu proste stvoril Boh, tak vieš že to nemôže byť náhoda, mm. že naozaj sme mali veľakrát taký moment, že sme žasli, žasli nad uh, tými miestami a tiež sa mi splnil môj sen, vidieť polárnu žiaru, takže to bolo tiež veľmi pre mňa také silné a myslím si, že aj to tak našťast lenko posilnilo, že, že veľakrát sme zažívali naozaj také vtipné situácie, alebo že vedieť sa vysporiadať proste no, s mnohými nejakými úskaliami. Ľudia nejaké to úskalie spomínajú, myslím si, že to ocenia určite aj poslucháči aj diváci. Uh, raz sa nám napríklad stalo, lebo tam je veľmi silný vietor, hej Aha. na Islande, že treba si dávať na to pozor. No a uh, boli sme pri jednom vodopáde, no a Lenka sa tam položila ruksak na zem a vlastne uh, zrazu len sme počuli tak, že fu, a my, čo to bolo? <laughs> a pozeráme, a ruksaku nikde. <laughs> a ten ruksak vlastne padol asi 4 metre úplne tak uh, blízko vlastne toho vodopádu, tej, tej rieky. A tam vlastne v tom ruksaku bolo naše všetko. Hej, ja som nemala ruksak akurát na tom výlete, takže tam sme videli, ako sa začal otvárať a pomaly začala vypadávať moja bunda. A teraz sme vedeli, že tam sú doklady a ďalšie veci a že to bol naozaj taký kúsok asi od tej vody. A ja že no dobre, tak... Ideme preto, proste som hovorila, nechyť mi niečo, telefón a idem preto, som tam nejak zliezla dole a podarilo sa nám našťastie teda zachrániť všetky veci, ale neviem, čo by nás povedali naši muži, keby na nás videli v tejto situácii. Povedali že... ste im potom, čo ste zažili? Áno, áno, tak vrátili sme sa v poriadku, ano. živé a zdravé, takže to bolo podstatné. Povedzme ešte k tej polárnej žiare. to tam musí žiť v nejakom konkrétnom období, aby si ju videla, alebo ju tam vidieť mm -hmm. počas celého roka. Hej, akože musíme na to človek trochu aj také šťastie, že aby, aby ju videl, ale hej, vlastne my sme tam boli už, že začínala jeseň v septembri, že vtedy už bola väčšia šanca vidieť ju, lebo napríklad v lete ju nie je tak vidno a musíš, musí byť teda ako jasno uh -huh. a musí byť vlastne, o, musia byť vlastne vhodné podmienky na to, aby si videla, ale tiež nie na každom mieste ju vidieť, lebo ona sa vlastne, vlastne hýbe, Aha. hej, že ona ako keby tak pláva oblohou, uh -huh. takže, takže ja som každý večer pozerala, že či niečo nezbadám a, a sú na to akože také, nejaké aplikácia alebo radar, ktorý ti ukáže, uh -huh. že kde by sa dalo ju vidieť. Ale sú tam aj takí, že lovci polárnej žiary, že oni nasadnú na jeep a proste ju sledujú a takto. Takže, wow. takže je Stačí tam... Stačí ísť za nimi. Áno. Ja, No. A <laughs> <Strvalo zaplačiť>, No. <laughs> no. Takže aj takéto veci sme zažili. Sledoval som nedávno nejaké video takého vtipného tiktoker, umelca alebo kreatora, ktorý dával také vtipné videjka z Islandu, mhm. že bol na nejakom mieste a že ľudia mu hovorili, že na tom Islande to bude pekne vyzerať a on tam vždy náral nejakú homlu. <laughs> Je tam akože, je tam aj pekné počasie, alebo Áno, treba akože... prísť že... fakt v nejakom takom, špecifickom akože dátume, aby treba to, sa to bolo modliť. Dobré. Treba sa modliť, to aby mala pekné to počasie, to. ale naozaj my sme sa fakt za to veľmi modlili, aby sme mali pekné počasie a, a prvý deň, keď sme tam prišli, tak sme sa fakt vystrašili, lebo tam bol tak silný vietor a dážď, že sa nedal vystúpiť z auta a ešte ten mm, taký muž, čo nám počiaval auto, hovorí, že no musíte zaparkovať auto vlastne proti vetru a vždy stiahnuť okienko zistiť, že z ktorej strany fúka, aby vlastne keď otvoríte, tak vám neotrhlo dvere. Wow. Hej. <laughs> Takže my sme boli také, že aha, super, <laughs> tak, tak, to je výborné. No ale vlastne od, to, to, bola juve prvá noc, čo sme tam boli. A od druhého dňa, že prvý deň ešte bolo tak oblačno, ale celý ten zvyšný týždeň bol úplne, že nádherné slnko, úplne, že nádherné počasie. Takže my si hovoríme, že wow, že tak to je fakt, že požehnanie. No a my sme vlastne ešte e, zvažovali, že či nepôjdeme, že o dva týždne neskôr. Mm -hmm. No a potom vlastne, keď už sme boli doma a pozerali sme, aké počasie o tie dva týždne neskôr, tak tam proste nasnežilo a boli, že zavreté cesty, nedalo sa nič, tak si hovoríme, že wow, že tak sme boli vďační, že pán Boh nás tak viedol k tomu, aby sme išli skôr a že nás požehnal aj tým slnečným počasím, wow. že to bolo úplne naozaj také, také božie, také také požehnanie, no. Takže mu sa aj o také veci stará. Absolútne. Je to známa turistická destinácia, bolo tam veľmi veľa ľudí? Akože bolo to prepchaté, alebo dali sa nájsť miesta, kde ste boli napríklad samé? No, tak to záleží, že čo, čo si ako človek vyberie, že čo chce vidieť, ale áno, tie najznámejšie miesta sú naozaj také, že tam zastaví autobus, proste vystúpia ľudia, odfotia sa, nasadnú naspäť, nás, idú ďalej. Mm. Čiže to je naozaj také prepchaté turistami. Ale my sme, keď sme si vyberali, že čo chceme vidieť, tak sme sa naozaj zamerali na také možno menej známe veci, ktoré sa nám ale páčili a chceli sme tam byť he, hej, že same, mm. že, že mať tam možno aj taký taký čas a, a že, že naozaj si vychutnávať tú krásu, ktorú pán Boh zjavil aj tu na tomto mieste. Takže sme išli kvôli tomu špeciálne na tie Vesfjordy. Že Na tých Vesfjordoch je tých turistov oveľa, oveľa menej. Mm. Že tam sa... Tam človek ide sám. hej. Sú že... to tie vestfjordy vlastne? <laughs> o, to je vlastne polostrov, tak na severozápade Islandu. Uh -huh. takže, ale hej, to aj odporúčajú vlastne miestni Islandiania, lebo Lenka má vlastne kamarátku takú Slovenku, tam na Islandia, ona nám toto odporúčala, uh -huh. že, že tam natrafíme naozaj na také krásne miesta, kde nikde nikoho nie je. Takže, wow. takže to sme chceli. No, takže aj niektoré, akože sme popozerali aj také tie turistickejšie miesta, ale chceli sme ísť hlavne hej, vidieť takú krajinu, takú divočinu. Wow. Klári, ďakujeme ti veľmi pekne, ďakujeme, že si vyliala doslova srdce na tento náš podcastový stôl, ďakujem ti za tvoju úprimnosť naozaj. Uh, veľmi si nás povzbudila, priatelia, ja verím, že tento podcast bol povzbudením aj pre vás vo viere, uh, v tom, aby sme hľadali pána vo svojich životoch, aby sme s ním trávili čas a, a hľadali jeho vôľu pre náš život. Pozývame vás... Uh, odoberať tento YouTube, komentovať ho a sledovať nás aj ďalej, kedy tu budeme opäť s ďalším hosťom. V tejto chvíli sa s vami lúčime aj s Klárou, prajme vám veľa požehnania a tešíme sa na vás na budúce. Ahojte. Ahojte. Ďakujeme, že si sledoval toto video. Odber nášho YouTube kanála ti zaručí, že už ti žiadne z našich videí neújde. Ak chceš podporiť celoročnú službu projektu Godzone, môžeš tak urobiť prostredníctvom QR kódu na obrazovke. Ďakujeme.